Tak aspoň nejaké zážitky. Koľko tón bude nahrávať? Môže dlho? Toto? No. Ja neviem koľko. Ale má tam si pamäťovú kartu, tak malo by to ako stačiť kapacitne. Dobre, tak budeme Nie, baterka až by nevydržala. No. Teplota motora už klesla. No, lebo už teraz je studený vzduch. Chladí, no. To chladí. Budeš od tá vlajka? No, safety je na trať. Čo sa stalo, videl si? Nevidel som. Ja? Musíme niekde objaviť. Ale dávajú dole, už safety dali dole. Čo sa dialo? Neviem. Ďalšie kolo môžeš predbiehať. Nebezpečenstvo, no, olej ukazujú, takže tu musíš dávať bacha. Vyvesený olej. To tu šmíka. Dobre, takže tu choď radšej potom oného. Ty, ale však to vlastne už sa nebude dať normálne ísť teraz. Bude, Však ten ale olej, jak túto dajú musíš dole, dávať vieš? bacha. Na tejto. Tu je už zelená. No máš ho predbehnúť. Teraz je ľavotočivá však. Teraz je rovinka. Rovinka a tam bude tá práva. Bacha na to, nevieš čo spraví. Bacha na to, on sa ti tam bobka sa ti tam, pozor. To je ostrá zatačka. Toto nerob radšej, lebo nepoznáš tých ľudí, vieš. Dobre. Pekne troječka, tak. Čist. Vieš, lebo týchto ľudí nepoznáš, nevieš, či sa ti tam nedrbne, takže dávaj na to bacha. Dávam, že už môže ísť, ako má vidieť, vieš. To sa tam nepchal. No, ale aj zbytočne zlý nájazd mám, takže lepšie sa. Teraz sa ťahaj doľava viacej. Dobre, brzdy. Teraz. Dobre, troječka. Trojku máš? Mám. Dobre, pekne. Vypúšťaj sa trošku viacej doľava. Bacha na to, tým krížom pôjde. Čo to prdel? Dobre, nehaj si tú štvorku, nehaj si ju. A pekne, úplne jemnúčko, nie zbytočne rýchlo. Tak, úplne sa len voz, tak, krásne. Vypúšťaj ju trošku, vypúšťaj. Dobre, krása, to je ono. To je skokaňák. Na kopci brzdi. Na kopci? No tesne na kopci. Teraz. A 3. Naľavo viacej sa daj, naľavo. To je ono. Viacej naľavo sa na budúce daj. Pekne. Vidíš, aká koža? Trošku zádok už kože, no dávaj pozor. Tu je troječka, jak vyšitá. Nehaj si ju. Ešte si ju nehaj, aby si to vybral. Dobre. Tu spomal. Nedávaj si trojku. Štvorku teda, tak. Dobre. Drž ju v otáčkach. Tak, pekne a teraz brzda. A naľavo viacej sa dávaj. Dobre, počkaj, dobre. A už môžeš, dobre, pekne. Teraz na týchto dávaj pozor. Teraz pôjde ľava dvojka. Hej. Dobre. Pekne. No. Daj si 3. Tak. Môže tento Čech to ja tak Pozor na týchto, aby sa ti tam Zase sa na mňa tlačí ten kokot. Tak nech ide, nehaj ho. Ide do prdele. Nehaj ho. Sú úplne idioti toto. Dobre. Vidím, že sa ešte nevydrbal dnes. Vydrž, príde na to. Dobre, brzda. Do 3. A tu je ten olej, takže dávaj pozor, dobre? Dvojka. Vidíš, všetci tu idú opatrne, lebo tu je... Toto je na dvojku. Čo máš? Trojku. Nedať nikdy v zátačke. Pozor, trojka, dobre, trojka. V zátačke nesmieš nikdy radiť. A to si dávaj bacha. Dobre. Trojka, ideš za ním, pekne.
choď radšej skorej na brzdy, aby si tú zátačku dobre vybral. A drž sa viacej naľavo. Práva nám ide. No a teraz si choď skorej na brzdy. Tak, pekne. Zas trošku neskoro ideš, lebo potom tá zátačka ti dobre nevyjde, vieš. Radšej si choď skôr, aby si ju pekne vybral. Lebo ono prídeš do nej rozhádzaný, úplne zbytočne. Ale pekne, dobre je to pekne. Je tam žltá na rovinke, dávaj pozor, nepredbiehaj. Ide safety ball. Sa ti podarí prísť pred ním. Sa ti asi nepodarí. Toto nesmie predbiehnúť. Pozor, musíš byť zase za ním. Brzdi. Ne, choď, predbehni ho, rýchlo predbehni. Rýchlo, dobre. Pozor. Žltá, musíš pomôcť. Nesmeš sa tu šeliak, ne? Dobre, poď, normálne, poď teraz. Nemáš nikoho pred sebou. Ty si tú zátačku vždy priprav, ideš veľmi dobre, v zátačke pekne. A štyrkovka ťa podrží, pozor, nebezpečenstvo, keď je 2. Tam je na onom, na trati, pozor. Spomala, či nemá olej, pozor, nechoď za ním. Tak, dobre, poď sa na to. To je štyrka, vyšita, hej? Áno. Pekne. No, pekne to drží, bohatá štyrková. Ne? A? Je to cítiť. Teresa by už išla. Dobre, pekne, tak, do brzdy. Tu pekne 3. Dá sa to ísť trojkou, koto trojkou, takže viacej na tom sukom sa drž. Vidíš tú suchú stopu? Poď na ňu viac. Dobre, tak krásne ťa to vytiahnu. Necháš trojku, lebo to je zbytočné. Potom budeš pomaly so štvorkou, vieš. Taká, tuto pozor, tu je nejaký vyjebaný spomal. Spomal, vieš, lebo ti zavádza v stope. Dobre, to sa daj úplne naľavo, tak, dobre, ideš pekne a teraz ju vyberáš pekne. Pozor, lebo to je ostrá. Tak, dobre. Pekne, umáže, krásne drží, pekne. Necháš si ju, tú trojku necháš, ale bacha, lebo tu už brzdí. Teraz, lebo tu už je dvoječka pekne. Dobre. Pekne. A daj si 3. Dobre. To trošku jemne uber. Nehajú pekne troječku, ťahajú, výborne. To je ono krásne a vypúšťaš úplne ku kraju, lebo tu ideš zase sprava na tú zátačku. Vychádzaš sem a ideš 3, pribrzdi a 2, do 2, lebo to je dvojková, toto je jasná dvojka. A pekne ideš, dvoječka, ťaháš ju krásne, vidú to. Tak, teraz 3, tak, dobre, ale pozor, tu si moc na kraji, si mohol ísť trošku viacej doľava, dobre. A už držíš 3, tu neriešiš nič, tu plný. Dobre. Pekne štyrka. A túto skorej si na brzdi, hej? Tak jak oni. A na trojke, hej? Áno, na trojke, no. A už brzda. Tak, a pekne sa na ňu prichystáš. Teraz. Zľava. No, o toto lepšie si išiel, pozri, krásne. Vidíš aj koľko si sa za nimi dotiahol, vieš? To som ti hovoril. O čo lepšie, pozri. Vytrvaný Čech tento. Ale vieš prečo si ho dobehol? Lebo si tú zátačku nabrzdil, nevletel si tam jak kokot. On teraz drhne, vieš? Krásne je, dobre. A opäť sa daj viacej doľava, už sa dávaj doľava. Ešte doľava a pribrzdi si skorej, tak jak ten gól.